Dobrý den, dobrý podvečer, vítejte u webináře Národního pedagogického institutu České republiky, konkrétně projektu SYPO. Dneska se zaměříme na český a také slovenský jazyk. Konkrétně nás bude zajímat tvoření textu v praxi základní školy. U dnešního webináře projektu SYPO, který je věnovaný českému a také slovenskému jazyku, vítám lektora, docenta Martina Klimoviče. Pěkný podvečer. Dobrý večer, Brian. Vy působíte na Prešovské univerzitě, konkrétně na Pedagogické fakultě, jste proděkanem pro vědu, akreditaci a doktorantské studium a věnujete se didaktice mateřského jazyka. Ve vaší anotaci k tomu dnešnímu webináři zmiňujete potřebnost inovace, inovativnosti, co se právě tvorby textu a jeho výuky na základních školách týká. Tedy jak jsme s tímto procesem daleko a můžete srovnat třeba přístup v České republice a u vás na Slovensku? To porovnávanie asi nie je najnevyhnutnejšie. Vychádzame z takej podobnej kultúrnej skúsenosti aj z tých didaktických nejakých základov. Takže tá inovácia by asi mala najprirodzenejšie smerovať k tomu, čo nám je blízke, teda k tej autentickosti, zmysluplnosti, k tomu, čo nás robí v tej interakcii s inými ľuďmi skutočne ľuďmi, s emóciami, s prežívaním, so skúsenosťou. Takže asi najväčšia inovácia by mala byť práve v tom návrate k prirodzenosti. Předpokládám, že k tomuto se budete dostávat i v průběhu vašeho webináře. Já vás poprosím o nasdílení prezentace, nebo samozřejmě máte prostor ještě v úvodu cokoliv zdůraznit. Či... Myslím si, že dnes bude mať priestor. Pekne ďakujem, takže dám zdieľať prezentáciu. Ano. Za Národní pedagogický institut České republiky i projekt SYPO vám děkuji, že jste si udělal na nás čas. Prosím o nasdílení prezentace. Předávám slovo a krásný podvečer všem. Ďakujem veľmi pekne. Srdečne vás zdravím z Prešova. Priebežne, ako ste sa tu prihlasovali, sledoval som, ako sa zdravíte a oznamujete miesta svojho pôsobiska, možno bydliska. Takže ja som z ďalekého východu, z Prešova, z Pedagogickej fakulty a pripravil som si pre vás krátku úvahu o tom, čo by sme mali v školách urobiť, aby sme zvýšili motiváciu žiakov venovať sa tvorbe textu s oveľa väčšou vervou, možno ochotnejšie, možno spontánnejšie, aby za tým tvorením textu nevideli iba ďalšiu školskú úlohu, ale aby videli, že to, čo robia v škole počas vyučovania, že im môže dať veľa do bežného života. Takže ja sa pokúsim ponúknuť svoj pohľad na problematiku a verím, že podnietím rôzne úvahy, ku ktorým potom možno aj vy položíte nejaké otázky v závere diskusii. Vybral som si slova autentický a zmysluplný a slovníkový význam hovorí, že autentický je pravý, vyznačuje sa pôvodnosťou, je zhodný s originálom. Takže asi v tomto zmysle, v týchto intenciách by som chcel uvažovať o autentickosti pri tvorení textu. A slovníkový význam slova zmysluplný, ono sa to dá preložiť veľmi jednoducho, plný zmyslu, ale možno ešte lepší výraz je opodstatnený. Takže sa pokúsime uvažovať spolu o tom, aké opodstatnené, v akom zmysle môže byť tvorenie textu v škole opodstatnené. Na začiatok mi dovoľte krátke rezumé toho, čo vieme z lingvistiky, osobitne z psycholingvistiky, o tom, čo je tvorenie textu. Nebudem vás tu unavovať prednáškou, ja som veľmi rád, že ste si v tomto čase našli priestor a že sa zaujímate o túto problematiku, len krátko, aby sme mali rámec, v ktorom potom vieme sa pozrieť na pôsobenie školy. Tvorenie textu je zložitá mentálna aktivita jedinca. V literatúre sa píše, že pri tvorení textu autor prevádza zamýšľaný obsah na výpoveď, čiže je to prevod toho obsahu na výpoveď. Autor sa teda zamýšľa, čo vyjadriť, obsahovo špecifikuje obsah výpovede, ale zamýšľa sa aj nad tým, ako to vyjadriť. Čiže zvažuje tú semantickú a syntaktickú stránku svojej výpovede. Produkcia a tvorenie textu je selektívnej povahy. Vždy si autor vyberá z obsahu aj z prostriedkov semantických, aj syntaktických, akými vyjadrí daný obsah. Čo ale je veľmi dôležité, v bežnom živote je to logické, každé tvorenie textu človeka začína jeho motivovaným zámerom. My nikdy nevstupujeme do komunikácie len tak, vždy si komunikáciou uspokojujeme aktuálne komunikačné potreby. To znamená, máme nejaký komunikačný cieľ, snahu niečo zmeniť v objektívnej realite alebo v správaní ľudí, s ktorými komunikujeme. Vyberáme si na to nejaký komunikačný zámer, čiže spôsob vyjadrenia toho komunikačného cieľa a sledujeme, akým efektom sa nám to podarilo. Komunikačné potreby jedinca je možné vyrátať v týchto bodoch a mohlo by ich byť aj viac. My teda komunikujeme primárne preto, aby sme prenášali istú informáciu. Chceme vyriešiť nejaký problém alebo sa dohovoriť na spolupráci. Chceme vyjadriť svoje zážitky, pocity, emócie, potreby. Chceme objasniť vlastný názor, stanovisko. Občas chceme dať priestor vlastnému sebavyjadreniu, vysvetliť postup a podobne. Poďme sa teda pozrieť na to, ako v týchto intenciách naznačeného vyzerá jedna školská úloha z učebnice českého jazyka pre 4. ročník. Je to k učebnej téme vyprávění a inštrukcia hovorí, prevypráviejte v čase budoucím. Keď si prečítame ten text, ktorý v tejto učebnicovej úlohe sa nachádza, vidíme, že je uplatnený minulý čas, pretože ide o rozprávanie o nejakej prežitej udalosti, rozprávanie v tretej osobe, je to o nejakej osobe menom Ondra. Úloha žiaka je teda previesť tento text z minulého času do budúceho času. A ja si teda kladiem otázku, či je to rovnaká komunikačná situácia, keď rozpráva niekto o minulých dejoch, o minulosti a rozpráva niekto o budúcich dejoch, o istom plánovaní. Z môjho pohľadu, z pohľadu aj analýzy naratívnych schopností detí a vôbec schopnosti vyjadrovať prežité udalosti a plánovať udalosti, si myslím, že to je zásadne odlišná komunikačná situácia. Nie je toto isté. Keď hovorím o minulosti, znamená to, že niečo v tej mojej osobnej skúsenosti bolo také dôležité, že som cítil potrebu vysvetliť okolnosti vzniku danej udalosti. Napríklad tu ako kamarát by som mohol mať potrebu rozprávať o svojom kamarátovi Ondrovi, ako išiel do Prahy na výlet. Ak ale uvažujem o budúcnosti a chystám sa do Prahy na výlet, tak je to zásadne odlišná komunikačná situácia. Ja si teda kladiem otázku, či sa nám v škole darí v dostatočnej miere rešpektovať práve tieto atribúty komunikačných situácií, do ktorých my vlastne našich žiakov prostredníctvom týchto školských úloh dostávame. Ja sa teda pýtam, či sa zásadne nemení komunikačný zámer autora tohto textu, ak by ho mal prerozprávať v budúcom čase. Z môjho pohľadu je to úplne iný zámer. Takisto sa pýtam, či máme konkrétneho adresáta, ktorému máme prerozprávať tieto udalosti. V škole sme sa uspokojili s tým, že adresátom textov, ktoré deti tvoria, je svojím spôsobom iba učiteľ. Ako keby teda väčšina aktivít, vychádzam zo svojej skúsenosti z výskumov, väčšina aktivít pri tvorení textu je smerovaná k tomu, že text, ktorý dieťa vytvorí, si prečíta alebo vypočuje učiteľ a spolužiaci, ale nezvažujeme v procese tvorenia textu, že pri rozhodnutí komunikovať s niekým obsahy svojho vedomia je veľmi dôležité si uvedomovať, komu adresujem svoje slova, svoj text. Takže tu nám chýba zreteľný komunikačný zámer, čo sledujem tým, že budem hovoriť o budúcom výlete do Prahy a komu o tom hovorím. Prečo je dôležité si uvedomiť, komu o tom hovorím? Spôsob vyjadrovania s kamarátom, s rovesníkom, s dospelým, so známym alebo neznámym človekom sa zásadne líši. Na to ovplyvňuje to aj výber jazykových komunikačných prostriedkov, ktoré použijem, ako som na začiatku naznačil. Čiže nemožno to robiť iba univerzálne, ale bolo by prospešné keby sme zvážili tieto komunikačné kontexty. A ešte jedna dôležitá vec, ktorá trápi tak slovenské, ako aj české edukačné prostredie. To slovenské poznám samozrejme dôvernejšie, ale pri týchto niektorých príkladoch, ktoré dnes budem prezentovať, aj české v tomto má isté veci, ktoré by sa dali ešte vylepšiť. Vo vyučovaní slovenčiny, ale aj češtiny máme tendenciu povyšovať jazykovú znalosť, to učivo, ktoré sa práve preberá, tu je to jasné, slovesný čas, povyšovať nad obsah, nad význam textu. Aj v slovenských učebniciach slovenského jazyka dominuje, je tam množstvo textov a množstvo zaujímavých obsahov, ktoré sa čitateľom, žiakom ponúkajú, ale iba sporadicky vedieme žiaka k tomu, aby zvažoval, o čom je ten text, ako mu rozumie, čo ho na tom texte zaujalo. Čiže ak je inštrukcia prevypráviejte v čase budúcim a učiteľ si neuvedomí, že tento text prináša nejaké obsahy, riskujeme, že sme povýšili jazykovú znalosť nad význam textu. Ja si teda kladiem otázku, či takéto úlohy v učebniciach za predpokladu, že učiteľ si neuvedomí potrebné širšie rámce, do ktorých tá úloha môže toho žiaka voviesť, či sú zmysluplné, do akej miery sú opodstatnené, čo nimi v škole sledujeme. Ostaneme ešte pri téme vypráviení. Máme tu inú ukážku z učebnice. Je tu rozprávanie podľa Karla Čapka a inštrukcia žiaka vedie. Opíšte první vietný celek a zakroužkujte v ňom krátke samohlásky zelene, dlouhé samohlásky hnede. Hneď tá prvá veta, ten vetný celok, ako je nazvaný v inštrukcii, je veľmi zaujímavý z pohľadu komunikačných potrieb dieťaťa, žiaka. Píše sa tu o všelijakých povolaniach, o kráľoch, o princoch, lúpežníkoch, rytieroch, obroch, ale pozornosť toho nášho žiaka v škole má byť smerovaná na samohlásky, krátke a dlhé. V inštrukciách teda prevažuje systematizovanie jazykových poznatkov nad textom a jeho obsahom. Povýšili sme učebný zámer dospelého nad zmysluplnosť komunikácie. Reálna potreba dieťaťa po prečítaní tohto úryvku od Karla Čapka by mala byť hovoriť o rôznych rozprávkových povolaniach, o rôznych postavách, ktoré sú mu známe a ktoré prinášajú často aj emocionálnu spoluúčasť vo vyučovaní. Iný príklad v tom úvode, aby som ozrejmil, čo vlastne by som chcel dnes predstaviť. Učebná téma telefonovanie. A inštrukcia po prečítaní tohoto úvodného textu informačného charakteru je: skúste sestaviť a predviesť ve dvojicích telefonický rozhovor Káji s babičkou. Kája bude dieťa, takže predstaviť si, že dieťa, žiak v mojej triede si dokáže predstaviť tu, ako by asi mohol uvažovať o danej téme, takýto žiak, asi to nebude až taký problém. Horšie to je trošku s projektovaním 8, 9, 10 ročného dieťaťa do komunikačnej roli babičky. Ja si osobne nemyslím, že také 10-ročné dieťa dokáže v plnej šírke pochopiť a vlastne absorbovať a použiť a vôbec autenticky použiť register, komunikačný register, vzťah babičky k vnúkovi, vzťah k téme a podobne. Jednoducho s týmto dieťa nemá skúsenosť. V škole sa vďaka takýmto úlohám hráme akože na komunikáciu, teda akože si mamička, akože si babička, akože si policajt, akože si učiteľka, ale vytesňujeme a v podstate vytláčame tie deti do roli neautentickej a pritom oni majú vo svojom živote skutočne veľa možných autentických situácií, s ktorými si potrebujú poradiť, veď predsa každý žiak je tak dieťaťom svojich rodičov, žiakom v škole, je synom alebo dcérou, je bratom, sestrou, kamarátom, vnukom a to je naozaj široké spektrum rôznych autentických komunikačných rol a v škole si nemyslím, že máme toľko času, aby sme ho mohli strácať tým, že im podsúvame neautentické roly. Väčšinou sa potom tie rolové dialógy vedú síce humorným spôsobom, ale stráca sa občas z toho reálny úžitok pre osvojenie si vhodnosti komunikácie v rôznych komunikačných situáciách. Teda je problém s autentickosťou. Keď komunikujeme s ľuďmi bežne, nehovorím teraz o školskej komunikácii, podľa psychológie komunikácie robíme to z rôznych dôvodov. Máme rôzne motívy, pre ktoré komunikujeme. Kognitívna motivácia znamená, že chceme komunikačného partnera vtiahnuť do tematického sveta v našej mysli. Chceme mu odovzdať svoju skúsenosť, svoj poznatok. Máme aj motiváciu orientovať sa. Komunikujeme, aby sme sa pýtali, aby sme sa lepšie vyznali v názorovom svete iného človeka. Komunikujeme, aby sme sa združovali. Chceme nadviazať vzťah, uspokojiť potrebu bližšieho kontaktu. Chceme zažívať pocit spolupatričnosti. Máme takisto potrebu seba potvrdzovaciu. Chceme sa komunikáciou uistiť, že náš komunikačný partner o nás stojí, má záujem s nami komunikovať. Chceme komunikovať, aby sme sa adaptovali v istej skupine, aby sme tam mohli signalizovať svoj status. Občas komunikujeme, aby sme sa predviedli, aby sme ukázali svoju zdatnosť, získali si rešpekt, upútali na seba pozornosť. Komunikujeme aj pôžitkársky, chceme koketovať, flirtovať, zabávať sa na úkor iného, chceme sa komunikáciou rozptýliť. No a napokon komunikujeme, aby sme boli psychicky zdraví a prostredníctvom komunikácie s inými i samými so sebou hľadáme zmysel života. Skúsme sa teda na motiváciu vstupovať do komunikácie v škole pozrieť prízmou týchto naznačených motivácií. Vybral som si učebnice. V ostatnom čase by som rád teda odprezentoval, na čo som si všimol pri analýze učebníc českého jazyka. Učebnice som si vybral preto, lebo profesor Prúcha naznačuje, a nie len on, ale všetci, ktorí sa zaoberajú analýzou učebníc, učebných úloh hovoria, že jednak vieme z výskumov, že učebnica je najčastejší, najviac používaný didaktický prostriedok vo vyučovaní. Na druhej strane nejde len o jej statickú vlastnosť, ale ide aj o procesuálnu efektívnosť. Čiže to, ako kvalitne je učebnica zostrojená, aký má aparát inštrukcií hlavného textu, vedľajších textov, grafických prvkov, tak môže byť vo vyučovaní efektívna. My samozrejme vieme, že hlavným aktérom pri práci s učebnicou je učiteľ, čiže v tejto chvíli to berte ako taký pohľad, ktorý môže pomôcť učiteľovi si pripomenúť možno niektoré veci, ktoré v tej rutine možno nerobíme, alebo sme pozabudli realizovať v plnom rozsahu, respektíve sa možno niekedy spoliehame na učebnicu vo väčšej miere a nezvažujeme vhodnosť alebo nevhodnosť niektorých javov. Cieľom teda webinára je ponúknuť priestor uvažovať. Vyberiem niekoľko úloh z učebníc českého jazyka. Učebnicová úloha je častým východiskom konkrétnej edukačnej situácie v škole. To znamená, že síce my tu hovoríme teraz, budeme hovoriť o učebných úlohách, učebniciach, ale veľmi pravdepodobne táto učebná úloha ponúka učiteľovi istý rámec, v ktorom sa potom pohybuje a realizuje to v intenciách naznačeného. Učebnicová úloha je zároveň aj vzorom, modelom, to znamená, že ak učiteľ si osvojí istý spôsob inštruovania na činnosť svojich žiakov, tak má potom tendenciu podobné úlohy ponúkať aj nad rámec toho, čo ponúka učebnica. Budem to ilustrovať na učebniciach pre 2. až 5. ročník základnej školy z jednoduchého dôvodu. Venujem sa didaktike materinského jazyka pre primárne vzdelávanie a preto ma táto oblasť najviac zaujíma a cítim sa najviac fundovaný v tejto oblasti. Nemyslím si však, že učitelia češtiny pre 6. až 9. ročník z tohto nemôžu profitovať. Možno práve naopak vedia si prejsť v hlave tie svoje učebnice a zvažovať, či tie učebné situácie, ktoré na pozadí učebnicových úloh v škole vytvárajú, dávajú dostatočný dostatočnú motiváciu na to, aby to komunikačno-slohové vyučovanie mohlo byť prípravou na riešenie praktických úloh spojených s tvorbou písaného textu. Pokúsim sa to urobiť preto, aby som naznačil, že život školy, činnosti v škole, rovnako tak aj tvorenie textu v škole, je možné a je veľmi potrebné spájať so životom. Položme si teda otázku, čo zvýši motiváciu žiakov v škole tvoriť text alebo písať zjednodušene. Každý žiak si musí byť vedomý, že má sa k čomu vyjadriť. To je elementárny predpoklad vstupu do komunikácie. Mať čo povedať, mať čo napísať. Takisto by si mal byť vedomý toho, komu ide túto informáciu odovzdať, s kým sa ide deliť o to, čo v tom svojom vedomí má. Mal by tiež ale vedieť, prečo ide o tejto téme s týmto konkrétnym adresátom komunikovať a napokon by mal vedieť, ako. Mal by poznať teda spôsob, ako môže uchopiť daný obsah tak, aby premietol alebo aby dokázal v tej komunikácii odovzdať primeraný obsah. Inými slovami, mať o čom, to je vlastne téma, mať komu, to je adresát, vedieť prečo, to je môj celkový zmysel vstupu do komunikácie, tá moja motivácia, ten môj komunikačný zámer. No a napokon vedieť ako, to je nejaký postup, nejaká stratégia tvorby textu, ktorá mi umožní to vyššie uvedené realizovať, naplniť. Budeme teda tú štvoricu téma, adresát, zmysel, alebo zámer a stratégia porovnávať s vybranými učebnicovými úlohami. Pozrime sa na jednu z nich. Vo vydavateľstve Didactis pre učebnice českého jazyka pre druhý ročník základnej školy nájdeme napríklad takúto úlohu. Je tu úvodný motivačný text o zimných sportech toho iste hodne víš. A potom je tu výzva, aby žiak doplnil do textu na voľné miesta správne slova o zimných športoch a vety prepísal do zošitu. Dokonca má tu ponuku, že mluvenka, teda to je tá sprievodkyňa učebnicou, vypísala nápoveď tomu žiakovi. Takže vlastne má pomerne jednoduchú úlohu, stačí mu vlastne písomne zreprodukovať vety, doplniť správne športové odvetvia alebo športovcov realizujúcich dané športy, a tým je pre ňoho úloha vybavená. Ja si teda kladiem otázku, či nám v škole stačí reprodukcia, ak sme presvedčení o tom, že skutočne ten druhák o zimných športoch už má isté skúsenosti, či by predsa len nebolo lepšie, keby v tej škole dostal priestor realizovať vlastné myšlienky, nie prepisovať predpísané syntaktické štruktúry z doplňaní. Teda, keď sa pozrieme na to cez tie naše 4 kritériá autentickosti a zmysluplnosti alebo tej komunikačnej ukotvenosti, kontextualizácie, vyberte si, čo vám je z toho najlepšie, tak si potom môžeme všimnúť, že vlastne téma je síce veľmi zaujímavá, ale postup, ktorý je tu navrhnutý, je výsostne reproduktívny, čiže vedie k nejakej mechanickej činnosti toho žiaka. Poďme sa pozrieť na inú učebnú tému, dopis. Úloha je vyznačená v červenom rámčeku. Napíšte kamarádům dopis, který nebude mít více než 20 slov. Více se jich na etiketu nevejde. Etiketa je predtým v motivačnom texte zmienená, takže preto je tá motivácia. No a je tu ešte upozornenie pre toho autora dopisu vo 4. ročníku. Dajte si pozor na to, co všechno musí dopis obsahovať. Mluvenka vám už napoviedela. Adresáta teda máme. Napíšte kamarádům dopis. Lenže to nám asi málo bude stačiť, najmä pri inštrukcii, čo všechno musí dopis obsahovať. Ja sa pýtam, či tých 6 bodov, ktoré tu máme vyššie uvedené, 1, 2, 3, 4, 5, 6, či naozaj v tejto štruktúre človek uvažuje o tom, keď sa rozhoduje, že ide niekomu písať list, napríklad kamarátovi, svojmu najlepšiemu. či v tomto poradí presne postupujeme, či náhodou nie je potrebné najprv zvažovať, prečo mám písať tomu kamarátovi. A až keď mám toto ujasnené, čiže to vlastní zdelení, ten bod 4, keď si uvedomím, až vtedy môžem vstúpiť do procesu tvorenia textu. Mne sa teda zdá, že pri tejto úlohe žiak má veľmi otvorenú tému, čo môže byť na jednej strane veľká výhoda, je daný adresát, ale nie je mu zrejmý zmysel, ten komunikačný zámer, s ktorým má vstúpiť do tvorenia textu a nie je mu zrejmá tá stratégia, pretože síce tú štruktúru tam nejakú predstavenú má, ale tá postupnosť uvažovania o liste, nie samotného písania, nie je navrhnutá dobre. Tým chcem teda povedať, že ešte pred samotným tvorením textu je veľmi dôležité dať priestor žiakom realizovať isté prípravné aktivity, kde si môžu ujasniť a zodpovedať si na tieto otázky. Komu, prečo a ako sa môžem v istej situácii vyjadriť aj písomne. Poďme ďalej. V problematike informačného komunikátu súkromný alebo úradný list. Tému máme danú v inštrukcii pri čísle 3 štvrtáckej učebnici je napíšte jeden úřední a jeden osobný dopis a použijte přitom co nejvíce výrazu z předchozího cvičení. Osobný dopis adresujte svému kamarádovi, čo je v poriadku, je to veku primerané, vieme, že to má byť súkromný list, takže v poriadku, ktorého budete zvát na prázdniny, takže máme tu aj ozrejmený zámer, čo vlastne má byť obsahom toho listu. A úřední dopis bude určen pro pana prezidenta, ktorému budete děkovat za návštevu vaší školy. Spomeňme si na autentickosť. Ak ja ako štvrták Českej základnej školy nemám osobnú skúsenosť s návštevou prezidenta v našej škole, prečo by som, alebo na základe čoho mám teda tvoriť ten list? Mám sa hrať na komunikáciu? Ja sa prihováram za to, aby sme tu variovali, obmieniali toho potenciálneho adresáta, aby ten učiteľ s takouto úlohou pracoval otvorenejšie, slobodnejšie a skôr dal priestor odpovedať reálne úradným listom konkrétnemu človeku. Možno to nemusí byť práve poďakovanie za návštevu vašej školy, ale môže to byť nejaká verejná osoba, ktorá nejakým spôsobom je spojená so životom mojej školy a ja ako žiak mám skutočne istý obsah, ktorý môžem komunikovať s daným človekom. Teda, hoci sú aj adresáti daní, jeden lepšie, druhý horšie, hoci je zámer daný, jeden lepšie, druhý horšie, stále nám tu ostáva taká otázka, či ten druhý prípad s pánom prezidentom je ozaj autentická komunikácia, či to neostane v rovine hry na komunikáciu. Nehovoriac o tom, že pri rozličných úlohách v tej slohovej výchove aj v slovenských, aj českých učebniciach pokrývkáva spôsob upovedomenia žiakov o tom, ako postupovať. Mám na mysli konkrétne, hmatateľné kroky, také tie nejaké metajazykové, metakomunikačné spôsoby uvažovania o tom, čo musím urobiť predtým, čo musím urobiť v priebehu tvorenia textu, čo musím urobiť potom, ako text dokončí. Ostaneme ešte v tejto problematike listu, dopisu. Úloha podobná, strýček, aby k vám přijel před Vánocemi na svátky. Téma, adresát, zmysel daný, stratégia nie. Čiže prihováram sa, aby sme v škole ponúkali možnosť rozšíriť okruh možných adresátov, ale nie len to, aby sme zvážili a čo najviac ponúkli deťom možnosť reálne list adresovať tej osobe, pretože my vieme, že komunikácia je ukončená vtedy, alebo prebehne, ak ja komunikujem s tým svojim adresátom obsah. Čiže to doručenie toho listu, to prečítanie, tá reakcia strýčka alebo kohokoľvek iného, koho oslovím, až tá je pre mňa ďalšou motiváciou komunikovať písaním. Simulovaním hry na písanie deti postupne môžu strácať záujem o tvorenie textu. Nehovorím o tých 10–15%, ktoré sa vyskytujú v populácii, ktoré inklinujú k tvorbe textu. Bez problémov a priam vyhľadávajú takú situáciu. Mám na mysli tú ostatnú skupinu žiakov, ktorá potrebuje od nás vedenie, nasmerovanie. Poďme aj na ďalšie učebné témy. Učebnica tu správne dáva žiakovi rozhodnúť sa, kedy zvoliť hovorenú a kedy písanú formu ospravedlnenia, ale paradoxne v inštrukcii o pár riadkov nižšie nabáda žiaka, aby sa ospravedlnil pánu učiteľovi za zabudnutie domácej úlohy písomne a maminke tiež za nevykonanie domácich prác. Nemyslím si, že je to autentická situácia a zrejme mamke sa nebudeme písomne ospravedlňovať. A teda nie je veľmi opodstatnená takáto písomná konverzácia. Žiak si môže teda klásť otázku, že či ozaj skutočne písomne. Skôr by možno bolo zaujímavé, keby pri téme ospravedlnenie zaznievalo, že v takej štruktúre ospravedlnenia, či už písomného alebo hovoreného ospravedlnenia, je nevyhnutné vysvetliť svoje konanie, ktoré bolo nedbalé alebo nesprávne, ospravedlniť sa zaň a možno, že dať tomu adresátovi prísľub, že sa budeme snažiť takéto správanie eliminovať. Takže ten celkový zámer a stratégia tvorenia textu túto nie sú dostatočne naznačené. Aj pri iných učebných témach môžeme zvažovať, či sú dostatočne podnetné z hľadiska tej komunikačnej ukotvenosti. Máme tu tému jarnú, ktorá je ukončená výzvou pre žiakov 3. ročníka. Napíšte veľkonočný pohľad a použite slova. Sú tu dané nejaké slova a svojím spôsobom, keď učiteľ nebude s tým šikovne, s touto inštrukciou narábať, tak riskuje, že vlastne ten žiak bude nejakým spôsobom vyberať tie slova a bude reprodukovať, replikovať. Každý v podstate to isté, zapraje veselé Veľkonoce, mnoho zdraví, posíla pozdraví a neviem, ako ešte si to naformuluje, ale nepôjde o jeho autentické vyjadrenie, pretože mu nebude zrejný adresát, pretože mu nebude dostatočne zrejný, neuvedomí si to sám bez našej spoluúčasti, zmysel alebo zámer takejto komunikácie, čo my vlastne sledujeme tým, keď niekoho pozdravujeme veľkonočnou pohľadnicou. No a použitie slov, vopred nadefinovaných slov predsa nie je stratégiou, ako tvoriť text. Je to nejaký jazykový materiál, ktorý sa dá použiť, ale nedá sa to chápať ako odporúčaný postup. Význam textu, vôbec textu tejto básne je na tejto učebnicovej strane takisto druhoradý, ale o tom to už som hovoril skôr, takže sa nebudem k tomu vrácať. Poďme aj k ďalším oblastiam komunikačno-slohovej výchove, poďme k popisu. Inštrukcia žiaka vedie zostaviť si o želve bahení osnovu a potom napísať popis želvy bahení vlastnými slovy. Je teda daná téma a v podstate je naznačený aj postup žiakovi. Urob si osnovu a podľa osnovy potom vlastnými slovy opíš želvu bahení. Mám taký pocit, keď sa pozriete na text, že nemám teda dokonalú znalosť českého jazyka, ale aj, a zrejme aj vám, nebude ľahké odborné termíny pretlmočiť vlastnými slovami. Jednoducho, keď ide raz o stredoevropskou želvu, tak to sa inými slovami nedá povedať. Samozrejme, môžeme tam uvažovať o nejakej synonymii, že žije v strednej Európe, ale terminológia ako zátočiny, tekoucí vody, délka kruníže, živí se hmyzem, měkýši. To jednoducho inými slovami, vlastnými slovami sa asi veľmi nedá. Takže žiak je vlastne vystavený v dosť prekérnej situácii. Jeho vyjadrovací priestor je výrazne, významne obmedzený tými termínmi, ktoré si vyžaduje opis tela želvy. Ostaneme ešte pri opise. Krásne východiskové texty, ktoré učebnica žiakom 4. ročníka predkladá. Dům dvou sluncí, krásny poetický názov. A inštrukcia hovorí, určite viety jednoduché a souvietí. Aj v tom rade inštrukcií po textoch najprv vyhľadajte všechny prirovnání, potom protikladná slova, potom nahradiť slovy souznačnými. Stále málo k významu textu. A záverečná inštrukcia. Popisujte rôzne typy domů. Uvádějte přitom jejich hlavní znaky, ktorými sa liší jeden od druhého. Nie je teraz jasné, či sa myslia tieto typy, ktoré sú tu uvedené v texte, alebo iné typy domov, ale ak jedny alebo druhé, tak asi si treba položiť otázku, pripomenúť si z didaktiky, základná metóda pri tvorbe opisného textu je pozorovanie. To, čo mám ja opisovať, musí byť môjmu vedomiu vystavené bezprostredne. Sprostredkované, je to veľmi komplikované, uchyľoval by som sa iba k reprodukcii. Čiže ak mám opisovať rôzne typy domov, ja ich musím vidieť pred sebou. Musím ich mať nafotené, musím ich mať zobrazené, musím byť vonku na ulici, na chodníku a pozerať sa na tie rôzne typy domov, aby som bol schopný uvedomiť si ich hlavné znaky, ktorými sa líšia jeden od druhého. Čiže téma veľmi vďačná, opisy robíme pre nejasného adresáta, nevieme tiež, prečo máme opisovať tieto domy. Ak by sme sa začali hrať na architektov, že jednoducho ideme tvoriť dom pre niekoho, pre seba, pre svoju rodinu, tak už by ten zámer bol taký nejaký uvedomenejší. No a takisto stratégia. Ak ja nemôžem pozorovať domy, tak asi ťažšie sa budem vyjadrovať cez znaky. Nemám ich z čoho odčítať. Už len kratučko k ďalšej opisnej úlohe. Veľmi nedôsledná je metodika pri takejto úlohe, kde si mám ja vybrať jedno zo zvierat na obrázku a opísať ho podľa osnovy. Je to úloha pre tretiaka. Už len jedna vec, keď udrie do očí jednoducho veľkosť jednotlivých zvierat. Tu je to zobrazené, ako keby wellbloat bol rovnaký ako opica a už to obmedzuje tie možnosti pozorovacie u dieťaťa a nie je možné potom pri stavbe tela sa vyjadriť fundovanie k veľkosti, pretože nie je referenčná skupina, nejaký iný objekt, s ktorým by som vedel porovnať, že či je to zviera väčšie alebo menšie, nehovoriac o zmysle, o zámere tohto opisu. Oveľa motivovanejšie pre žiaka by mohlo byť, že tieto zvieratá žijú v zoologickej záhrade a my im robíme popisky na tabuľky pre všetkých návštevníkov a preto je potrebné napísať, kde žije, čím sa živí, aký je jeho spôsob života a ďalšie zaujímavosti. Čiže tým by sme už aj vybrali konkrétneho adresáta, bol by to návštevník zoologickej záhrady, ktorý si prišiel pozrieť, ako žijú zvieratá na obrázkoch. Zdanlivo úloha z učebnice nakladateľstva Didactis, ktorá by ako keby mala všetky znaky splnené, aj tému adresáta, aj zámer, aj postup, je o obľúbenej hračke a predsa len tu ale vidím jedno riziko a myslím si, že šikovný učiteľ si s tým veľmi hravo poradí. Je tam výzva pre žiaka, nyní predstavte mluvence svoju hračku, môžete použiť nápovedu a v tej nápovede sú časti tela plišovej hračky, hlava, telo, nohy, ocas, srst. Čo ak ale je hračkou niečo iné? Čo ak si žiak vyberie a predstaví mluvence svoju hračku, bude to Lego, bude to autíčko, bude to mobil, to nemôžem vedieť. Čiže s tým musíme rátať a preto inštrukciu je potrebné doplniť, teda predstavte mluvence svoju plišovou hračku, alebo potom otvoriť priestor na opis aj pre ďalšie aspekty opisovaného predmetu a širšie zahrnúť aj iné možnosti ako len plišové zvieratko. Otázka je, či si v škole vystačíme s fiktívnym adresátom. Svoj názor som už povedal, pre mňa je oveľa viac motivujúce z pohľadu činnosti žiaka, ak je ten adresát reálny. Táto učebnica pracuje tu vlastne s fiktívnym adresátom. Ešte jedna zmienka, nie je celkom vydarená inštrukcia. Pri popisu postupujeme po částech smerom z hora dolu. Môže sa ten postup z hora dole líšiť. Nemusí byť vždy postup z hora dole. Keď by som chcel opisovať svoj vláčik, ktorý má lokomotívu a niekoľko vozňov, tak nebudem postupovať z hora dole, jednoducho pôjdem zprava doľava alebo zľava doprava. Takže možno relativizovať by mal učiteľ niektoré inštrukcie a nelpieť až tak veľmi na učebnicových podnetoch smerom k štruktúre textu alebo spôsobu k stratégii. Prejdeme k poslednému textovému modelu alebo spôsobu rozvíjania témy v mojej prezentácie. Je to vypráviení. Tu je úloha číslo 14 v učebnici pre tretiakov. Napíšte krátke vyprávienie o svojej babičce, mamince podľa osnovy. Keď si ale pozriete na tú osnovu, tak je jasné, že výsledný text nebude vypráviení, ale bude to zrejme opis. Tá terminologická nejasnosť v inštrukcii môže teda toho autora textu zmiasť a učiteľ musí myslieť na to, mal by dbať, aby ujasnil si spolu so žiakom, aký text tvoriť bude. Ja som za otvorenejší prístup, to znamená, že v danej chvíli k istej téme, napríklad moja babička alebo maminka, nemusí každý žiak mojej triedy realizovať len vypráviení, keďže je tak inštrukcií. Môže to byť aj opis, môže to byť aj iný druh textu v závislosti od toho, komu ten text je adresovaný a s akým zámerom. Čiže som za také slobodnejšie volenie slohového postupu, nie za také striktné, ako naznačuje učebnica. A k vypráviení. Evergreen slohovej výchovy už 10 ročia. Určite rádi spomínate na prázdniny. Jo, určite. Keď túto vetu vidí druhák, ešte ho to neirituje. Možno tretiak ešte tiež nie, ale štvrták, piatak, šiestak a tak ďalej. Septembrové slohové hodiny sú plné týchto tém. Napíšte nejaký napínavý zážitek. Čiže tému by sme mali, ak si na ňu ako žiak spomeniem, ak si naozaj vybavím zo spomienok nejaký napínavý zážitok, zvyčajne vieme, že to ale končí pri nejakej možno fikcii, čo nie je zrejme želané, chceme skutočne prerozprávanie nejakej skúsenosti. Nemáme tu ale nejakého adresáta, takže motivácia žiaka bude klesať každým rokom prirodzene. Nevidíme ani dôvod, prečo by sme mali tvoriť tento text. A napokon stratégia pomôže vám osnova, môže byť fajn. Na neskorších slajdoch si povieme, ktorým smerom treba o tomto uvažovať. Podobná úloha Evergreen. Napíšte vypráviení, to je veľmi zaujímavé, keď som si prezeral učebnicu Didactis pre 4. ročník, to bolo pred koncom učebnice, čiže typujem, že to bol nejaký začiatok júna, prípravy na prázdniny. A tam bolo výzva, pamatujete si na svoje prázdniny minulý rok, napíšte o nich vypráviení. A čo ma veľmi zaujímalo, že inštrukcia sťaby pomôcka pre žiaka mala byť, a nezapomeňte pritom používať prímou reč a celý text rozčleniť do odstavcu. Ako poznám štvrtákov, slovenských štvrtákov, táto pomôcka im pramálo pomôže, pramálo ich usmerní, pramálo ich navedie, ako majú postupovať pri tvorení svojho rozprávania. A znova tu prevažuje vlastne taký formalizmus, že my deťom hovoríme v škole, majú používať priamu reč, ale nezdôvodňujeme im, alebo nevysvetľujeme, alebo menší dôraz kladieme na to, že priamu reč to povie postava v istej nejaké možno vypätej situácii, alebo tým deklaruje tou priamou rečou, tou svojou výpoveďou nejakú tú hodnotí tú situáciu, alebo posunie ten dej. S týmto už oveľa menej možno v školách pracujeme a ostávame v tej formalistickej rovine. Pri tejto úlohe mi ešte napadlo v súvislosti s tým celkom prvou úlohou, keď si spomínate o tom rozprávaní v budúcom čase. Tu je veľmi dobrý, mohol byť potenciál využitý iným smerom, lebo tu sa učebnica pýta žiaka, aké budú tí tvoje prázdniny. A mohli by sme skôr namiesto spomínania na minulý rok, čo sme už v septembri urobili naozaj veľmi dobre, dať priestor žiakom naplánovať si a hovoriť o tom, ako si ja naplánujem tie svoje prázdniny, čo budem robiť, ako využijem ten čas. A aj to by pomohlo pri zvyšovaní motivácie žiaka tvoriť text. Videl by viac možno zmysel. Našiel som aj taký evergreen ešte v pomílenejšom prevedení. V akom zmysle pomílenejší, to som nesfotil veľmi šikovne, ale teda Olda, Ivoš, Aleš a Lenka pred touto inštrukciou porozprávali, aké mali prázdniny. A úloha pre žiakov znie, vyberte si jedno z detí a napíšte o ňom a jeho prázdninách rozprávanie. Ja nemôžem písať o Oldových prázdninách, pretože som s ním tieto prázdniny neprežil. Nemám to v autentickej skúsenosti. Bude to teda text pre text, nebude to ale moja téma, nebude to moja výpoveď. Nemusím byť ochotný sa stotožniť s týmto textom. Budem vlastne reprodukovať. A to sme vo 4. ročníku. Nemyslím si, že to je želané. Takže pri takýchto úlohách naozaj treba podľa môjho názoru veľmi citlivo zvažovať či sa ten žiak môže v tejto role autenticky cítiť, či tam môže byť, prežívať to na novo. Lebo vypráviení je vlastne evokovanie prežitých skúseností, prežitých dejov v minulosti. A ešte jedno vypráviení, také typické, ja ako fanúšik tvorivého písania by som sa podujal na tú úlohu, ale koľko fanúšikov tvorivého písania máme vo 4. triede? Možná si řeknete, že vymysleť príbeh není zase tak ťažké. Skúste tedy napsať vypráviení, ale pozor, musí obsahovať táto slovesa. Je to výzva pre tých 10-15% zdatnejších písateľov, áno, tí zvyšní ale sa budú trápiť. Čiže pre nich to bude skôr limit. Limit to nebude iba vtedy, keď si začneme uvažovať, komu vlastne ideme rozprávať ten príbeh a čo ním budeme sledovať, aký zámer. Limit to nemusí byť vtedy, keď si doprajeme prípravnú fázu a začneme okolo tých slovies, povedzme, roztáčať brainstorming, kto sa môže prebudiť, kto môže byť tou postavou, kde sa môže prebudiť, čiže aké by mohlo byť to prostredie, koho môže zahlédnúť, pred kým môže utíkať a podobne. Teda limit to nemusí byť vtedy, ak doprajeme žiakom prípravnú fázu, orientovanú na tzv. Konštituenty príbehu. Každý príbeh má postavy, dej a prostredie. Ak tieto slovesá budeme vzťahovať k postavám, k deju alebo prostrediu, dáme všetkým žiakom priestor, aby si rozvinuli tému podľa svojich možností, podľa svojich predpokladov, podľa svojich predstav. Častá úloha, dokončete rozepsaný príbeh a vymyslete mu nadpis. Žili byli uprostřed polí dědeček a babička. Měli pěknou chaloupku a z dobré úrody naplnili plnou komůrku a sítku. Jednou však, a teraz je to na tom žiakovi, aby si s tým poradil. Ak by to bola ľudová rozprávka, určite vynikajúce, ak by sme sa na literatúre chceli oboznamovať s tým, aké znaky má mať ľudová rozprávka a dať deťom priestor, aby si skúsili uplatniť tie znaky pri vlastnom vypráviení, tak nie som proti tejto úlohe. Lenže sú polia, komórka, sípka, realita súčasných detí dokážu na tieto dve naznačené vety nadviazať primerane? Nepôjdu príliš do fikcie, že zrazu sa ten dedeček a babička ocitnú celkom v inom prostredí, ktoré bude nekoherentné s tým, ako ten príbeh začína, k čomu navádza? A ďalšia otázka, je dostatočne realizovaná prípravná fáza tým, že my vlastne povieme žiakovi, dokončite rozpísaný príbeh? Nebolo by dobre uvažovať, kto sú tie postavy, kto je dedeček, kto je babička, v akom sú vzťahu, rozpoložení, čo sa môže prihodiť v takej chalúbke, niekde uprostred polí a podobne. Tieto veci by mal mať autor textu ujasnené ešte predtým, ako sa pustí do pokračovania príbehu. No a celkom posledná učebnicová úloha, aby som prešiel k záveru tej svojej prezentácie. Čím více použijete ve svém vypráviení rôznych prídavných men a sloves rôznych druhov vied, tým bude vypráviení pre ostatní zábavnejší. Ozaj si myslíme, že len jazykový materiál ponúka alebo pomáha žiakovi utvárať predstavu o štruktúre rozprávania. Nebude to pre rozprávanie, napríklad také prídavné mená, nebudú skôr limitom, nebudú skôr spomaľovačom deja. Ak budem dávať viac slovies, bude ten môj príbeh dynamickejší? Nie je tam priama úmera medzi týmto. Nebolo by lepšie zvažovať obsahovú súdržnosť textu ako základné kritérium a teda nehovoriť o tom, že môj príbeh nemá byť zábavnejší pre ostatných, on má byť zrozumiteľný, on má byť úplný. Ten, komu ten príbeh hovorím, píšem, on má tomu príbehu rozumieť. On má rozumieť, prečo istá postava koná v istej situácii tak. Má mu to byť dostatočne zrejmé. Ak to nie som schopný urobiť, tak práve na tej kauzalite konania postav potrebujem pracovať viac ako na pridávaní prídavných mien alebo slovies, alebo rôznych druhov vied. Tá vnútorná koherencia toho príbehového textu je dôležitejšie kritérium. Veď napokon vieme, že vo svojom rozprávaní často hovoríme aj o smutných udalostiach, aj o strastiplných veciach, takže zábavnosť nemusí byť kritériom kvality vypráviení. Aké druhy písania v škole teda používame? Smerujem k záveru. Snažil som sa naznačiť, že okrem tzv. Personálneho písania Vo všetkých ostatných spôsoboch komunikovania písaním máme mať nejakého adresáta. Tým adresátom sú ostatní ľudia. Pri tvorivom písaní môžem byť aj ja sám sebe adresátom, bavím sa, keď si vymýšľam básničky, to je fajn, ale zvyčajne mám aj nejakých tých svoju cieľovú skupinu, ktorá sa k tomu skôr alebo neskôr dostane. Takže adresát je veľmi dôležitý, okrem toho personálneho písania, keď si teda píšem denník, zoznam, nejaké vlastné zápisky, postrehy zo svojho prežívania, istých okolností svojho života. A teda, čo môžeme v škole urobiť, aby to písanie bolo takto chápané? Záverečná rekapitulácia. Kedy je tvorenie textu alebo tvorenie písaného textu v škole skutočne motivujúce? Bude vtedy, ak si uvedomíme, že písanie je teda komunikácia, že zmyslom písanej komunikácie je vyjadriť myšlienku, nie písať písmená, nie teda reprodukovať, nie krasopis ani pravopis, nie je kľúčový. Na začiatku má byť myšlienka, v ďalších fázach potom s tou myšlienkou pracujeme, precizujeme. Písaním môžem komunikovať s okolím, čiže aktivity v škole majú byť tvorené tak, aby adresátmi textov boli spolužiaci, rodičia, súrodenci, starí rodičia, rovesníci, moji priatelia. A významnú úlohu v takom prípade bude zohrávať práve reakcia tých adresátov na text. Ich spätná väzba. Tá ma bude motivovať písať aj na budúce, písať lepšie, vyjadriť myšlienku koherentnejšie. Písaním ale môžem komunikovať aj sám so sebou v čase. Najmä pri personálnom písaní vedieme cez aktivity žiaka k uvedomeniu si funkcie písania ako nástroja myslenia. To, že píšem, umožňuje mi myslieť, uvažovať, zastaviť sa nad svojimi myšlienkami. Písanie je zámerná činnosť človeka. Nikdy nekomunikujeme nezámerne. Vždy aj kontaktové prostriedky ako ahoj, pozdravenie vo výťahu, aj to je naša intencionálna činnosť. My jednoducho vstupujeme do komunikácie s istým zámerom, napríklad byť v kontakte s inými. Teda aj každá aktivita s písaním musí byť motivovaná jeho reálnou komunikačnou potrebou, motivovaná zaujímavou tému. Písanie je reflexia skutočnosti. Žiak môže písať len o tom, čo sám dobre pozná, čo práve teraz vidí, pozoruje, prežíva, čo má vo svojej skúsenosti, čo má v pláne. Teda je potrebná evokácia týchto skúseností. Nemožno sa spoľahnúť, že v sekunde ten žiak si vyvolá z pamäti všetky okolnosti. Písanie je selektívna aktivita, výberová, môže byť iba vtedy selektívnou, ak má na porúdzi autor niekoľko riešení, ak si má z čoho vyberať, ak si má vyberať z jazykových prostriedkov, ak si môže vyberať zo spôsobov vyjadrenia istej myšlienky. Iba vtedy môže byť selektívnou. Písanie je proces, čiže tvorba textu musí byť v škole rozvrhnutá do fáz. Začína sa samozrejme motivovaním, výberom témy, musí byť fáza invencie, musí byť priestor na výber vhodných prostriedkov, na usporiadanie materiálu, na jeho nerušené prvé napísanie, čiže na koncept, potom na revidovanie po obsahovej stránke a iba v prípade publikovania v písaním, čiže v nejakom grafickom vyjadrení, iba vtedy je potrebná jazyková korektúra, inak nie je dôležitá. Dôležitejšia je tá obsahová, tá úprava textu. K napísanému textu sa treba vrácať. V škole máme tendenciu tvoriť text raz, druhýkrát možno čistopis a viac sa k textu nevraciame. Bolo by fajn, keby žiaci videli, že každý z nás sa opakovane vracia k textom. V našej odbornej činnosti to vieme, ako to je, vraciame sa k svojim učebným plánom, k svojim prípravám na vyučovanie, vraciame sa k učebniciam, k svojim poznámkam. A aj žiak v škole by mal byť upovedomený o tom, že text sa nepíše iba raz, jednorazovo, ale že tá skúsenosť tým textom sa môže potom zúročiť pri ďalšom tvorení textu. Písanie je expresia, je to vyjadrovanie, sebavyjadrovanie, tak ako v tanci, v speve, vo výtvarnom umení. Aj písanie môže pomôcť mi vyjadriť moje myšlienky. Písanie je produkcia, produkujem. Aktivity majú žiaka viesť k produkcii vlastných myšlienok, nie k prepisovaniu, odpisovaniu iných textov. Písanie je obsah myšlienka, dôležitejšie ako forma. Teda najprv musí mať jasno v myšlienke, potom môžem uvažovať o tom formálnom spracovaní. Písanie súvisí s čítaním, takže aktivity spojené s písaním si vyžadujú čítanie aj toho vlastného textu. Fanúšikovia tvorivého písania vedia, že tvorivé písanie pomáha odblokovať, búrať bariéry, strach z písania. No a napokon písanie môže mať aj sociokultúrny a iný taký nejaký socializačný charakter, písať sa dá v páre, v skupine a podobne. Milé kolegyne, kolegovia, ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť. Dúfam, že som vás touto svojou úvahou neunavil až príliš a teda som pripravený na vaše otázky, komentáre, postrehy k problematike autentickosti a zmysluplnosti v škole pri písaní. Áno, tu je napríklad postreh, že žáci si píšu príbeh z vymenovaných slov, baví je to. Nehovorím, že takáto úloha nemá opodstatnenie, len hovorím, nasmerujme pozornosť žiakov aj ku komplexnosti tvoreného textu, aby výsledný text nebol iba zhlukom takých momentálnych nápadov, ale aby skutočne ten vytvorený text mal všetky atribúty naratívneho textu. Môžete nabídnúť nejaká zaujímavá témata? Pýta sa Miroslava Ješková. A hneď zápäť je ďalšia otázka. Máte na mysli témy na tvorenie textu? Ak to, tak v tomto zmysle sú napríklad k naratívnemu textu sme s kolegyňou dali dokopy učebnicu, vysokoškolskú učebnicu, kde vedieme študentov k tomu, ako môžu naformulovať vhodnú tému tak, aby bola dostatočne motivujúca, aby nebola ošúchaná, aby bola výzvou pre žiaka v tom najlepšom slova zmysle. Zaznela tu ale jedna otázka, na ňu by som chcel odpovedať, či by som mohol odporúčiť niektorý rad učebníc. Pozrel som si niekoľko radov učebníc a musím povedať, že ma veľmi v tomto zmysle, v zmysle autentickosti a zmysluplnosti, celkom potešilo, ako je spracovaný učebnicový rad SPN. Neberte to tak, nemám dôslednú analýzu, skôr taký nejaký základný prehľad som si urobil a tam sa mi zdalo pri SPN, že skutočne sa autorky učebnice veľmi snažili výjsť v ústrety tomu komunikačno-funkčnému poňatiu vyučovania. Takže SPN sa mi zdá, ale nechcem tým povedať, že to je jediná. Kniha sa volá Naratíva v detskej reči. Áno, súhlasím s kolegyňou Dvořákovou, mne takisto vadí omezovanie slohovými útvary a styly. Vychádzal som z učebníc, v ktorých to takto zatiaľ ešte je a som, ako som sa aj vyslovil, som za otvorenie tých hraníc. My nekomunikujeme čisto rozprávaním alebo opisom. V bežnej komunikácii ide o hybridné žánre, takže nie je nevyhnutné, aby sme to takto striktne delili, ale istú základnú štruktúru, tú predstavu o tom, čo má mať príbeh, to dieťa potrebuje, musí vedieť, že tam bude dej, že tam budú postavy, že tie budú nejako konať, aby dosiahli nejaký cieľ, takže v tomto zmysle. Učebnice nové školy, tu sa ma pýta niekto. Učebnice nové školy, úprimne tie, ktoré som mal, sklamali. Veľa príkladov som uviedol práve z týchto učebníc. Tam si ozaj viem predstaviť výraznejší zásah z pohľadu učiteľa. Učiteľ musí viac urobiť, aby potom tie úlohy, ktoré sú v učebniciach, posunul do roviny takej motivovanejšej z pohľadu práce žiaka. Rozumiem. Dobrá otázka, že v prípade, že sa nemohli stretnúť žiaci so skúsenosťou napríklad pri písaní motivačného listu, ako dosiahnuť tú autenticitu. Ide o žáner, ktorý by sa dal dostať do života školy, myslím si. A teda ten motivačný list by mohol byť sprievodným listom, povedzme pri nejakej selekcii na školskej úrovni, pri príležitosti nejakého podujatia, konania nejakého podujatia, že by skutočne dostali reflexiu k tomu motivačnému listu. Ak sa teda pýtate na to, či môžu dostať spätnú väzbu, aby tá autentickosť mohla byť dosiahnutá, tak mi to napadá tak, že vlastne v živote tej školy zaviesť pri nejakej aktivite žiakov, že súčasťou, povedzme, zapojenia sa je aj motivačný list toho žiaka, tak by, povedzme, nemusel byť rozsiahly, stačilo by si uvedomiť isté atribúty tohto textu a takto vlastne poskytnúť spätnú väzbu, či ozaj zhostil sa ten žiak tak fundovanie toho. Tak neviem, či som odpovedal. Učebnice SPN sa mi zdajú celkom fajn. Učebnice Fraus som nevidel, ospravedlňujem sa. Obrazové predlohy pri tvúrčím psaní, áno, určite, jednoznačne. Som fanúšikom obrazovej motivácie autora textu, takže som za. Áno, z tohto pohľadu, čo píše Pavla K., že rola babičky, áno, je zaujímavé toto sledovať, ale predpokladám, že tam v tej úlohe vyslovene malo ísť o nácvik telefonického rozhovoru a preto si myslím, že to vciťovanie sa by bolo iba sekundárnym ukazovateľom, že primárne by malo asi nám ísť o tú rolu, o autentické prežívanie roli toho dieťaťa, že nie je to také nejaké vciťovanie sa. Na to asi máme možno skôr iné možnosti. Jasné. Čas je problémom, rozumiem. Iste. Myslím si, že to je problém taký tiež dlhodobý a možno zvážiť, či všetko, čo robíme z toho jazyka vo vzťahu k systému, poznávaniu systému jazyka, či je skutočne také dôležité, alebo teda ako je možné prepojiť to jazykové zmysluplne tak, aby tvorenie textu zároveň reflektovalo a umožňovalo tým žiakom používať isté prostriedky, ale nie v tej takej priamočiarej inštrukcii, že teda použite tieto prostriedky, ale treba asi, ja neviem, príslovky zrazu v tom, najprv potom pri príbehovom texte, aj prirodzene. To tam potrebujeme, čiže dať ten priestor na vytvorenie príbehu a potom pozorovať tú pozíciu prísloviek alebo iných, napríklad časových okolností deja rôznymi príslovkovými určeniami a podobne. Jak sa stavím k rozvíjaní výchozího textu? Ako úloha tvorivého písania fajn, ale ako úloha komunikačno-slohovej výchovy, kde by ten autor textu mal v podstate deklarovať tú schopnosť rozvinúť, ten príbehový text. Tam je potrebné naozaj zanalyzovať tú vstupnú pasáž, kto je postavou, v akom prostredí a aké sú potenciálne možnosti rozvinutia. Čiže to je skôr priestor na takú najprv frontálnu prácu, podľa mňa striedou a potom možno v skupinách a to zvážovanie, diskutovanie. Čiže vyžaduje si to čas. Tieto úlohy nie je možné realizovať posledných 10 minút vo vyučovaní. Na to je potrebné. Áno, určite, organizácia náročná. Som rád, že to ide pri 18 žiakoch. Ja vám veľmi pekne ďakujem všetkým, že ste sa zúčastnili, aj za vaše otázky, podnety a verím, že to bol zmysluplne strávený čas pri úvahách o zmysluplnosti a ak nie, tak sa teda pozrite na ďalšie webináre. Veľmi ma tešilo, veľmi pekne vám ďakujem a všetko dobré prajem vám, vašim rodinám, hlavne teda zdravie v týchto pohnutých časoch. Majte sa krásne. Dovidenia.